popoludnie, milí priatelia folklóru. Srdečne vás vítam na detskom programe stretnutia, ktorý pripravila pani Soňa Sýkorová, mou mami. Tento program bude určite zaujímavý, pretože sa predstavia detské súbory z rôznych miest Slovenska. Prišiel k nám súbor z Bratislavy, z Trenčína, z Margecian, zo Zvolena, z Poltára, no a predstavia sa aj detskí heligonkári z Pokavy. Milí priatelia, ja vám prajem pekný umelecký zážitok a našim deťom smelé vystúpenie. Stretnutia vrúcne, úprimné a čisté. Je krásne stretnúť sa človek s človekom a ešte krajšie pri takej príležitosti, ako je folklórny festival. Stretnutia jedinečné, kamarátske, stretnutia nové, každoročné, srdečné či nevšedné. Stretnutia rozmanité, úprimné, ale aj bolestivé. Stretnutia s ľudovým tancom, piesňou a hudbou. Stretnutia rôznych tradícií a kultúr. Stretnutia láskavé, ľudské, spontánne, veselé, ktoré si pamätáme snad navždy. A hlavne stretnutia, ktoré sú v súčasnom svete tak veľmi vzácne a potrebné. A dnes stretnutie tu, v Kokave, na Kokavskom koliesku a konečne na javisku a naživo. Milá moja Kandrata! Zvolená.
Ďakujeme udáti, že ste tu nehrali. Tak si rád vás zavolal. Tu už parovku, si ste odprevali za Ibajdom. Milá moja, jaká si nosíš krátke kabá. Yeah.
tancuje detský folklórny súbor Kukučky z Poltavy. Máte, ale my sme boli včera večer pod oknami na muzike. A viete, čo sme tam videli? Nie. Yeah. Ako Ondro, Hanu Boskov. Aj to. Ale videli sme, ako sa tam tancuje. Dívajte sa. Mazuľa. Thank you.
a počkajte, detička. Idem a nahlásim vás rodičom. Keď vás všetko odpášereme, potom budete i nás spievať. Prečítame, teraz nás spievame. Doneste máre! Rozžehnajme sa našou chodou. Pochovajme s trávou, aj s kapustou a posýťte s chlebami. Nech sa ona nepokazí. Thank you.
detský folklórny súbor Hajenka z Bratislavy. A teraz nám zahrajú domáci Pokaučania na Heligon. Hrať nám bude Vaneska Muránska a Simon Červená. Nech sa páči. Zelenaj za rozmaričo, zelenaj, leta na mňa mošu, haj to ne hnevaj. Čo sa v lesie nie utečie, leta na mňa ne hnevaj. Nemala som na chystanie periny, nemala som na to ešte príčiny. Ľúbila mi moja mamka, že mi spraví do zimy. Thank you.
Kolesa z Marvecia. Tam si je detský folklórny klub Jablonče z Marvecia.
Thank you.
Thank you.
povedali, či je to pre vás čaká sa tancovať, aby si pri prvej muzike odsúdili. Ja? Tak kúkaj. Muzika, hlasu. Naša pastavila, čo si nám to urobila, a
čo robí? Thank you.
Tanečníkov, ktorí svojou jedinečnosťou a všestrannosťou, vyžarovaním a aurou niečím, čím sú iní ako ostatní, dávajú tancu vlastný puls. Stretnutie v Čekove. Tereza Kyžická a Maroš Svetečka tancujú Frišku a Čardáš z Kozárovic. Detský folklórny súbor Hájenka z Bratislavy. Stretnutie na Zemplíne. Diana Poliaková, Andrej Toncár a Timotej Rychlý tancujú Čiko Čardáš zo Sečovskej Polianky. Detský folklórny súbor Zornička zo Zvolena.
na Spiši. Monika Lešková a Tomáš Papco tancujú Margetianskú kruhu. Detský folklórny súbor Jadlovček z Margetu. Stretnutie v Trenčiansku. Sonia Belová a Šimon Peniak tancujú Lašung, Čardáš a Selácku zo Selca. Detský folklórny súbor Korníčka z Trenčína. Thank you.
folklórny súbor Jablonček z Margecian. Myslím, že sa máte na čo tešiť, pretože prichádzajú tri ľudové hudby. Ľudová hudba detského folklórneho súboru Kornička, ľudová hudba detského folklórneho súboru Hájenka a ľudová hudba detského folklórneho súboru Zornička. Všetky tri ľudové hudby nám zahrajú spolu vrtárskú náladu. Thank you.
Vedie Zuzana Pokorná. Ľudovú hudbu detského folklórneho súboru Kornička vedie Juraj Plánka a Vlado Borán. A ľudovú hudbu detského folklórneho súboru Zornička vedie Milan Hronček. Ďakujeme, super ste boli. Oh!
Thank you.
Skončil sa krásny program detských folklórnych súborov pod názvom Stretnutia, ktorý scenicky a režíne pripravila umelecká vedúca folklórneho súboru Zornička zo Zvolena, pani Soňa Sýkorová Moumany. Ďakujem všetkým súborom za vystúpenie. Ďakujem Zorničke zo Zvolena, Hájenke z Bratislavy, Jadlovček z Margecian, Kukučky z Poltára a Kornička z Trenčína a naši malí heligonkári, mladí heligonkári, ktorí sa vám tiež v programe predstavili. Milí priatelia, ja prajem všetkým týmto mladým ľuďom veľa chuti a elánu do ďalšej práce, aby im to vydržalo ako našim seniorom v Kokavane. Vám ďakujem za prejavenú priazeň a pozývam vás na ďalší program, ktorým sú kokavské podoby.